Priatelia, dnes je ten deň, na ktorý včelár čaká celý rok, pomaly. A je to deň, kedy budeme stáčať med. Budeme teda stáčať všetkých 14 včelstiev. Pozrieme sa do medníkov, ako to tam vyzerá. Zberám rámiky, ktoré sú aspoň z 1/3 zaviečkované, teda vtedy viem, že ten med je zrelý, alebo teda má menej ako 18% vody v sebe. Ešte je 18% vody Európska únia schvaľuje, ale na Slovensku je to 15 až 16% vody, aby sme mohli predávať pod značkou slovenský med. A v Čechách, tu mám včelnicu na českej strane, tu je to myslím 17%. Ale zberám všetky rámiky, alebo teda rámiky, ktoré sú aspoň z 1/3 zaviečkované, alebo teda viečka. Včely rámik začínajú viečkovať. Po minulé roky som si to meral aj refraktometrom a teda tam bolo menej ako 16% vody, alebo okolo 16%, pod 16% vody v tých rámikoch. Takže pozrieme tie úle, pozrieme medníky a budeme odoberať rámiky s medom. Ešte taká vec, že keby sme brali tie nezaviečkované rámiky, aj keď vieme teda, že med je z časti zralý, že keď zatrasem s tým rámikom, tak nevyteká alebo nešpliecha naokolo, keď to môžem tak povedať. Má teda, keď som to meral, má okolo 20% vody v sebe a to už je 20% vody v mede, už je riziko toho, že môže začať kvasiť, alebo je to prostredie pre rozvoj baktérií, alebo teda tie baktérie môžu v tom mede sa rozvíjať, takže to nechceme, preto zberáme med, ktorý má okolo pod 18, na Slovensku pod 16, okolo 15% vody. Takže poďme na to. Hneď z rána som si zabudol upozorneň zobrať metličku na ometanie vlastne včiel z rámikov. Môžeme vidieť, že ten medník je totálne plný. Trošku vydýmime včely. A berieme len rámiky, ktoré sú buď z 1/3, ako začínajú ich včely viečkovať. Rámiky nezaviečkované neberiem vôbec, lebo je riziko, že ten med má, vidíte, keď aj s ním zatrasiem, tak vôbec nešpliecha. Ale tu z tejto strany už je zaviečkovaný. Teda beriem len tie zaviečkované, bo tam je riziko, že by med mohol mať okolo 18 až 20% vody a pri 20% vody sa nám vlastne môžu rozmnožovať v mede baktérie a med není zralý, ale môže nám aj skysnúť, takže toto je veľmi dôležité. Rámik treba ometať od včiel a momentálne teraz som si nezobral metličku. To musím takto, skúsim s trávou. Lepšie je vždy mať pri sebe tú metličku aj, ale keďže som zabudol, sa musíme nejak s tým vysporiadať takto. No môžeme vidieť, že čo tam je med, tak je už zaviečkovaný.
tu vidíme, že vždy ten rámik je aspoň z 1/3 zaviečkovaný, takže není problém. Keď zoberiem, tak včelám dám jeden rámik medzi stenou. No takýto rámik nebudem brať, ten je ešte zaviečkovaný, alebo teda je len šťastí malej. Napríklad tento je skoro celý z druhej strany. Ten je výborný. Tieto tu už nechám. Tie ešte nejsú zaviečkované. Takže to nechám pre včely. Keby prišlo aj nejaké daždivé počasie, nech majú vlastne zásoby nejaké, aspoň malé. Takže včely mám pozrané medníky vybrané. Zo 40 rámikov, ktoré tu mám, som vybral zhruba 21. Najviac teda z tých červených som vybral tam celý medník, ale to je tým, že každé včelstvo sa inak správa, má inú kondíciu a inak nosí si tie zásoby. Ako som aj v predchádzajúcich videách hovoril o týchto červených, je to neuteplený, nezateplený úl. Takže počítam, že mal rýchlejší rozvoj počas tých teplých dní. Naopak tieto uteplené úle, než sa vyhrejú, chvíľku to trvá, než včely zistia, že je teplo vonku. Takže taký podnet, že oplatí sa aj s tými nezateplenými úlami včelariť. A bral som ho na skúšku a zatiaľ vyzerá ako na tejto danej lokalite, na tejto včelnici je to najlepší úl, takže pôjdeme na ďalšie včelnice a tam predpokladám, že teda bude viacej odobraných rámikov. Tak sa vidíme. Už mám aj metličku, trošku ich vydymíme. Posledné včelstvo dnešného dňa, alebo teda tohto vytáčania jarného. Ja ukážem vám, ako by to malo vyzerať. Že aspoň z 1/3 by malo byť zaviečkované. Tu máme zhruba polovicu. Čo musíme omiesť, aby to nenastala žiadna. Jak to vyzerá? Takže rámik z jednej strany aj z druhej strany komplet zaviečkovaný. Takže tu tá znáška bola dobrá, výborná.
Odmeteme včely. Takto by sme vlastne pokračovali všetkých 10 rámikov, alebo teda všetky rámiky, ktoré sú zaviečkované aspoň z 1/3. Tu vidíme, že je všetko zaviečkované ako celok, alebo celé rámiky, takže tu nie je žiadny problém.